Vyše 2 minúty trvalo, kým sa všetci vydali na trať. Štafetmanov ľahko rozoznáte, lebo tam majú označenie svojho úseku, aj inú farebnosť štartového čísla, ale tie tzv. Biele čísla, to všetko sú maratónci, ktorí sme všetkých poslali na trať aj s vašou pomocou. A to je skvelá správa. 102. ročník je teda odštartovaný. To je vždy ten, tak povediac, radostno-krízový moment, aby to všetko dobre dopadlo, ale veľmi sa z toho aj tešíme, keď to vyjde a veľkoplošnej obrazovke v našom prenose v streame aj na RTVS celý svet vidí, ako to v týchto chvíľach vyzerá v Košiciach.